Mnoho rodín teraz používa toto 3-sekundové rýchlo pôsobiace odmrazovače. Sme výrobcom a náš sklad denne expeduje veľké množstvá. Predtým museli mnohí ľudia vypnúť prúd, čakať niekoľko hodín na odmrazenie a potom opatrne zoškrabovať námrazu nožom. Toto bolo nielen nepohodlné, ale aj ľahko to poškriavalo chladničku. Tento vylepšený odmrazovač vyžaduje len niekoľko jemných postrekov na hrubý ľad, aby sa rýchlo roztopil a odstránil. Nie je potrebné silné klopanie ani škrabanie, čistí sa za pár minút. Nielenže rýchlo topí ľad, ale tiež znižuje opakované chladenie, vďaka čomu chladnička chladí plynulejšie a šetrí energiu. Po efektívnom odmrazení zanecháva ľahkú, príjemnú vôňu, ktorá eliminuje pachy z chladničky. Ak vám často mrzne chladnička, odporúčame vám urobiť si zásoby niekoľkých fliaž.